Bola som na nákupoch v Výsku. Poďme sa pozrieť, čo som nakúpila. Prachovku, táto je krásna, bola som aj vtedy. Mali tam cenovo podobné, ale škaredé. A táto je pekná, biela, s takýmto dreveným držiakom. Ľúbila sa mi hneď. Pani predavačka ma zlomila na tieto obliečky. Sú flanelové. Deťom som takisto kupovala flanelové, na zimu ideál. A majú taký jemný vianočný motív, nič také kričiace a stáli len 15 €. Oplatilo sa. Z tohto sa teším najviac. Je to také mierne trblietavé. Je to kameň. A bolo to za super cenu. Teraz tam majú Black Friday, neviem dokedy. Ale fakt sa to oplatilo. Takýto pohárik. K tomu vlastne takáto pumpička na mydlo. A podnos. To si chcem dať do kúpeľne. Je to krásne. No a všade som hľadala, teda všade vtedy a v Výsku som hľadala takúto vázu, ale veľkú. Takú tú ako keby bublinkovú vázu, neviem, či viete, čo myslím. Teraz je to veľmi trendy a veľmi sa mi to ľúbi, ale nikde som nenašla, takže budem hľadať ďalej. Zatiaľ som si zobrala takúto maličku. No a zobrala som si veľa uterákov, väčšie, menšie, biele, klasické. 1, 2, 3, 4, 5. Proste tie uteráky boli lacné, po 5, po 6 €, tak som zobrala veľa. No a čo si myslím, že je obrovský problém, je nájsť dobrú handru do kuchyne. Takú, čo saje. Dúfam, že táto bude sať. Vôbec netuším, kde mám kúpiť takú handru, ktorá saje vodu. Dajte mi vedieť, ak viete, lebo niektoré tie bavlnené jednoducho utírky nesajú vodu. Neviem prečo. Takže zobrala som takéto. Potom do kúpeľne som zobrala takúto klasickú predložku. Stála asi len 5 €. Takúto istú mala som aj na dome, takú bielu. Takže mám s ňou skúsenosti, je fajn. A ešte jeden utierák a to je všetko. Pre viac takýchto videí ma nezabudnite sledovať a ja vám prajem krásny deň. Ahoj!